Takže čaute u nového videa a ideme si pozrieť, čo mávam peračník. Že tu mám peračník. Dobre. Najskôr si tu prednú stranu. Tu takto. Pero, 10 farebné. Guma. Cerusky. Pera. Počkajte. Toto pero je strašne super. A toto tiež neviem na čo je, ale toto sa dá si urobiť toto, takže to je super. Vyvrátim to. Takže zase pera, telovú pastelku a ďalšie cerusky. Teraz to zavriem. A teraz otvoríme to. Takže tu mám pastelky a na nich sú gumy. Tu mám nožničky a túto struhátko. Dobre. Asi viete, čo teraz čaká, takže čaute, dajte odber, like, aj komentár a čaute, uvidíme sa v ďalšom videu.